Tak, dneska budeme otvárať brainrot kartičky. Tak, otvoríme. A máme tu Tralaleo, potom Tung Tung Sahura, potom nejakého ohnivého, ďalšieho Tralaleo, Brbr Patapim, ďalší. Potom tu máme nejakého toxického, potom balerínu. Ideme na ďalší. Tak, máme tu Tung Sahura, Tralaleo, potom Tatata Sahura, Tung Tung Sahura, potom nejakého Tung Tung Sahura vodného a ďalšieho Tralaleo a ten istý Tung Tung Sahura. No, ďalšie tu máme. No a mimochodom máme ich 5. Tak, máme tu kapučinu, Tralaleo, potom neviem, čo to je. Nejaký Galaxy Tung Tung Sahura, alebo jaký to je. Potom som zabudol, neviem. Tak, potom tu máme nejakú mačku. Potom tu máme Tatata Sahura a potom Frigo Camelo. Tak, ideme na ďalšie. Nejakého divného Tralalea. Potom toto som zabudol. Potom nejaká kapučina, Tung Tung Sahura, potom toto Gerhard Celeste, potom Brbr Patapina a ďalšieho, potom Tung Tung Sahura Tralaleo a nejaký bohatý Tung Tung Sahur. No. A máme tu posledný balík. No. Máme tu nejakého Tralalea. Potom nejakú rybu. Potom trojmelo Tručina. Lavaka Saturno Saturnita, Tripi Tropi, a toto som zabudol, bohužiaľ, a nejaký, asi neviem, a posledné Bombombiny Kuziny. No a to je všetko, tak čaute.